Podporiť čítanie a lásku ku knihám chce prostredníctvom projektu Prečítané leto aj knižnica Dávida Gudgesela v Bardejove. Podujatie obsahuje 9 tém, na každý letný týždeň jednu. V praxi to znamená, že moje kolegynky na konkrétnu tému vyberú literatúru vo vekovej kategórii od 2 do 14 rokov a prebieha dramatizované čítanie na konkrétnu tému. Náš program pozostával a vždy aj pozostáva z nejakej dramatizácie. Máme tam dramatizované čítanie, zapojame aj mladšie deti, čiže pre nich si pripravujeme rôzne rekvizity v podobe masiek, ktoré si môžu dať. Zatiaľ je z môjho pohľadu záujem veľký, stretlo sa to s veľkým ohlasom. Najmladšia účastnička, ktorá sa zúčastňuje tohto programu, je dvojročná Tanička s mamičkou, samozrejme. Našli sme si tu kamarátov, kamarátky, my sme stálice, nezmeškali sme zatiaľ ani jednu tému. Veľmi rada moja dcera tvorí a je to veľmi príjemné tu do knižnice. Aj prostredie, aj čítajú rozprávky, príbehy, aj tvoria. Takže veľmi mám rada takéto aktivity pre deti. V Bardejovskej knižnici bude program pokračovať aj počas druhého prázdninového mesiaca. Aktivity sa konajú každý útorok od 10:30 do 11:30. Najprv sme mali babetka, potom sme dopravné prostriedky a teraz včielka hmyz. A ešte uvidíme, čo ďalej sa dozvedieme. Máme tu rôzne akcie, aj také zabavné veci pre deti, aj rôzne také súťaže, kde sa deti zabavia. My sme robili o včielkách, také sme dávali včielky na úň, nektár, aj sme ochutnovali nektár, medík. Na konci si stále vytvárajú takú mapu prečítaného leta, kde si podľa témy dokresľujú alebo dolepujú niečo, čo definuje ten program, ktorý sme mali pre nich pripravený. Všetky knižnice Prešovského samosprávneho kraja majú vo svojom fonde množstvo dobrých kníh, časopisov aj iných dokumentov pre Východoslovenskú televíziu. Miroslava Baranová.